Peter Todd, známy aj ako Ďatel, vo svojom vyjadrení upozorňuje na zbytočné očakávania od nadchádzajúcich prezidentských volieb v USA. Od výsledkov amerických prezidentských volieb očakávajú ľudia množstvo protirečivých a často nerealistických následkov. Niektorí zázraky, iný apokalypsu. A jeden z prístupov nie je podľa mojej mienky správny. Pokúsim sa vysvetliť to. Existuje nemalá skupina ľudí, čo si slubuje od prípadného zvolenia Donalda Trumpa za prezidenta zázrak v podobe takmer instantného ukončenia vojny na Ukrajine. Iná skupina, zase v dôsledku rovnakého výsledku prezidentských volieb v USA, očakáva kolaps NATO a hegemóniu Ruska v Európe. V diskusii o voľbách v Amerike ktoré sa uskutočnia 5. novembra, sa veľmi často zabúda na to, že okrem šéfa administratívy budú občania USA voliť 33 senátorov a 435 členov snemovne reprezentantov Kongresu Spojených štátov. Ďalšie kongresové voľby sa uskutočnia v polovici funkčného obdobia nového prezidenta. Inými slovami, do Kongresu sa volí každé dva roky, a vždy sa obmienia časť mandátov, nie celé zloženie oboch komôr. V súčasnosti majú republikáni Donalda Trumpa väčšinu v snemovni reprezentantov. Demokrati v spolupráci s časťou liberálno-progresívne orientovaných nezávislých zase ovládajú Senát. Aj preto mal Joe Biden dlhé mesiace problém poslať balík vojenského vybavenia na Ukrajinu v hodnote 60 miliárd dolárov. Nikto nevie, či prezidentské voľby vyhrá Donald Trump alebo Kamala Harris. Nikto však ani nevie, za kým kongresom bude musieť žiť nový prezident. Ak nebudú prezident s kongresom na jednej lodi, príjmanie závažných rozhodnutí, napríklad v otázkach zahraničnej a bezpečnostnej politiky, môže byť veľmi zložité. Situácia je o to komplikovanejšia, že niektorí demokrati sú konzervatívnejší ako najliberálnejší republikáni a niektorí republikáni sú liberálnejší ako najkonzervatívnejší demokrati. Kadejaké spojenectvá naprieč oboma snemovňami kongresu môžu zrodiť viaceré prekvapenia. V takom aj onakom smere. Nielen teoreticky, ale aj prakticky je možné, že prezidentka Kamala Harris bude chcieť poslať Ukrajincom ďalšie zbranie v hodnote 50 miliárd dolárov, ale kongres jej aktivitu zhatí. Naopak, nie je nepredstaviteľné, že prezident Donald Trump bude chcieť zastaviť posielanie zbraní, ale kongres to urobí aj napriek jeho zámerom. Kamala Harris sa môže na niečom dohodnúť s partnermi v NATO, ale kongres výsledky jej rokovaní v praktickej rovine anuluje. Donald Trump si môže ťapnúť s Vladimírom Putinom, avšak je v plnej moci Kongresu takéto iniciatívy zmariť. Chcem tým povedať, že prehnané koncentrovanie pozornosti na voľby prezidenta môže byť podobné pozeraniu sa na obraz jedným okom. Spolu s hlavou štátu sa môže výrazne alebo čiastočne zmeniť pomer síl v Kongrese. Buď v prospech alebo neprospech budúceho prezidenta. Podceňovanie významu vplyvu Kongresu na americkú zahraničnú politiku vedie k skresleniam a omylom. Je potrebné pripraviť sa na to, že realita, nech už voľby dopadnú akokoľvek, sa môže oveľa viac podobať na súčasnosť, než na predstavy o radikálnej zmene, napríklad v prípade víťazstva Donalda Trumpa. Obzvlášť to platí aj preto, lebo voľby do kongresu sú len jednou z mnohých iných premenných, ktoré budú ovplyvňovať globálne dianie po januárovej inaugurácii nového prvého nájomníka Bieleho domu, nech už ním bude ktokoľvek. Belgický výsmech spravodlivosti. Poslanec Kerry pobúrený nespravodlivosťou voči Slovákovi Jozefovi Chovancovi. 6 rokov po tragickej smrti Jozefa Chovanca, slovenského občana, ktorý zomral za záhadných okolností v cele belgickej policie, sme svedkami verdiktu, ktorý šokoval celé Slovensko. Belgický súd rozhodol, že za čin nenesie nikto trestnoprávnu zodpovednosť. Tento výsledok je podľa poslanca Národnej rady a predsedu zahraničného výboru Mariana Kerryho nielen nespravodlivý, ale aj cynický výsmech obetiam a ich rodinám. Podľa Belgického súdu išlo o polutovania hodný súbeh tragických okolností. Tento rozsudok pobúril nielen rodinu zosnulého chovanca, ale aj mnohých Slovákov, vrátane Kerryho, ktorý s verdiktom absolútne nesúhlasí. Neskutočne nespravodlivé až cynické rozhodnutie Belgického súdu uviedol Kerry vo svojom vyjadrení. Pre neho a mnohých ďalších Slovákov je nepriateľné, že udalosť, ku ktorej došlo za veľmi podozrivých okolností, ostane nevysvetlená. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár už avizoval, že Slovensko sa voči tomuto verdiktu odvolá a právnici rodiny chovancovcov sú ochotní podstúpiť tento prípad až na Európsky súd pre ľudské práva. Život slovenského občana sa skončil za doposiaľ neobjasnených okolností v čase, keď ho mali belgickí policajti chrániť, zúraznil Kéry. Podľa očitých svedkov vrátane Romana Behúla, ktorý bol v tom čase v lietadle spolu s Jozefom Chovancom, belgickí policajti počas zásahu konali extrémne brutálne. Svedok uviedol, že Chovanec sa nesprával agresívne čo iba posilňuje podozrenia, že jeho osud ostal spečatený dôsledkom neprimeraného zásahu. Tí, ktorí sa podľa Behúla správali k Jozefovi chovancovi ako k teroristovi, upozornil Kerry. Ako môže byť niečo také ignorované? V roku 2020 slovenský lekár a záchranár William Dobiaš, ktorý videl necenzurovaný videozáznam z incidentu, opísal šokujúce detaily. Istý čas boli v cele siedmi. Dve policajtky sa smiali a jedna dokonca hajlovala. Klačali na ňom 17 minút, uviedol Dobiaš. Tieto hrozostrašné informácie odhalujú neludské zaobchádzanie s Ozefom Chovancom, ktorý mal počas incidentu zakrytú tvár dekov. Kerry upozornil na to, že belgické úrady neumožnili svetkovi Behulovi zúčastniť sa na rekonštrukcii prípadu, čo ďalej podkopáva dôveru v spravodlivé vyšetrovanie. Marian Kerry je pobúrený, že belgické orgány sa nesnažia objasniť tento prípad a spravodlivosť ostáva len prázdnym slovom. Je zarážajúce, že belgické úrady nemali záujem, aby sa spomínaný svedok Roman Behul zúčastnil rekonštrukcie v Belgicku a sudkynia ho ako svedka vyškrtla zo zoznamu svedkov. Kerry ostro kritizuje tento postup, ktorý by u nás vyvolal určite masové protesty a výzvy na rezignácie, ak by sa stal nejakému cudzincovi na Slovensku. Už v roku 2021 Kerry inicioval stretnutie s belgickým veľvyslancom aby vysvetlil, prečo sa tento brutálny incident vyšetroval tak pomaly a prečo neboli belgickí policajti postavení pred súd. Slova pána veľvyslanca, prednesené na výbore, boli veľmi diplomatické, poznamenal Kerry. Pre neho a ostatných členov zahraničného výboru bolo jasné, že v Belgicku chýba úprimný záujem o spravodlivé a nezávislé vyšetrovanie. Marian Kerry nehodlá nechať tento prípad bez odozvy. Belgický verdikt podľa neho nemôže byť konečným bodom tohto tragického prípadu. Nie. Spomínané kontroverzne rozhodnutie Belgického súdu sa nesmie stať koncom tohto prípadu, vyhlásil s odhodlaním. Slovensko podľa Kerryho musí bojovať za spravodlivosť, aby sa podobné prípady nikdy neopakovali. Slovenskí občania sa nikde nesmú cítiť ako občania druhej kategórie, uzavrel Kerry s výzvou na ďalšie kroky zo strany Slovenska, aby bolo spravodlivosti konečne učinené zadosť dosť. Tento prípad ukazuje, že boj za spravodlivosť nekončí verdiktom súdu. A Marian Kerry je odhodlaný pokračovať, kým nebude spravodlivosť dosiahnutá.